Zdravím vás všetkých, dneska som tu a vítajte pri ďalšom seriáliku o Minecrafte a dneska si ľudia ideme postaviť taký bonusik, ktorý som si myslel, že nepostavíme, ale ideme si postaviť hubový bajon. Myslím, že každý vie, ako vyzerá, takže tu vám ukazujem teraz taký veľký strom, som si postavil na takom druhom maličkom ostrove a cez tento tu veľký strom môžem pozorovať sa na môj a tu je môj, takže tu ešte chcem si urobiť taký most veľký do ďalšej časti, alebo neviem. A tu všade si ideme teraz postaviť ten bajon, takže ja teraz ako prvé si idem dať všetky stromy, ktoré sú tu preč. Dobre, ľudia, takže ja som si ich už dal preč. Ešte toto tu si dáme preč. Super, potom máme dačo z toho asi. Tak. A toto tu teraz celé musíme dať preč tú zeminu, aby sme to mohli dať. Počkej, vyskúšame dať toto tu. To je bambus asi, ne? Tak. No takže ľudia, potom nám vyjde ešte jedno videjko, čo bude o námestí, alebo tak proste, že budeme stavať na meste a asi aj obchod si postavíme dáky. A ako ďalšie videjko, potom, čo bude už posledné, si postavíme také, že proste budeme si tu plášť robiť. Pláž vlastne, tak prepáčte, a tak no. Dobre ľudia, takže ja si tu už dávam túto pôdu, ktorá sa volá, jak sa to volá vlastne, podhubie, tak. Tak to si ju tu pekne všade dáme. Tak, super, a tu to takisto. Predo mnou je môj domček, takže pred môjim domčekom bude stať tento kubový bajon. A taktiež by som si tu chcel dať tie kravy, alebo, no viete proste tie kravy, čo majú také tie huby na sebe. Dobre ľudia, takže ja som si už si tu robím plot a môžete vidieť, že už som si tu dal jednu veľkú hubu. Ja vám ju ukážem, ako sa aj dáva. Ako prvé si tu dáme toto tu. Toto tu som myslel, tú krávu s tými onými. S tými hubami. Takže toto si dáte tak a to je asi klasika a proste vyrastie vám huba. Keď nechcete, aby ste na ňu dlho čakali. Takto. Takže v tej poslednej časti si postavíme ten most k tej takej vyhľadni, alebo ako sa to volá. No teraz najbližšie videjko bude na meste, čo budeme stavať. Fez nemám rád, keď sú neviditeľní tí oni. Dobre, super. Ticho ťa. No, takto tu a tam potom tady dáme plot. Tak, super. A máme to zatiaľ celkom veľké. Dobre ľudia, takže ja teraz si vyberám, že z akých týchto hubci postavím domček, ale asi by som si postavil z tohto tu spodok. Potom boky si dáme z toho bieleho a strechu z toho červeného a asi využijeme všetky 4, takže dám toto preč a môžeme ísť na to. Počka, takže začíname stavať takto tu. Tak dajme tomu, že by sme to tak pekne mali, takto. Si to popočítam rýchlo. Dobre, takže túto tu robíme takisto a teraz ešte jednu časť bude mať ten domček takýto. Dobre, a teraz to isté musíme urobiť ešte aj na druhú stranu. Tu dajme tomu, že dáme 3, takto. Alebo takto, no. Dáme to takto. 1, 2, 3, ok. Dáme ešte tak. Super. Tu si to dáme takisto. Počkej, koľko sme tu dávali? Jaj, dobre. Dobre ľudia, takže ja to už mám takto tu nejako postavené. Zatiaľ mám 3 časti na tomto domčeku. A idem teraz robiť si červenú strechu. Čo sa mi veľmi páči. Teraz zatiaľ ten domček. Tak. Tak. Toto bude podľa mňa jedna z najkrajších oblastí, aké mám na tomto strovčeku. Lebo mne sa tento hubový bajon veľmi páči. Ale ja som ho ešte ani nenašiel moc v normálnom živote. Neviem, či je, môžete napísať do komentáru, že či aj v normálnom proste, keď hráte, že či je to tam. Ale nehrám až tak často tamten. Teraz som tu proste taký domček, alebo vlastne no, taký ostrov som si tu našiel a postavil som si tu. Lebo viete, že asi väčšinou dedinky opravujem. Tak, počka tuto a tuto dáme tak. Počkať, nie, tak. A to ešte si dáme aj túto na druhú stranu. Tak, super, a teraz to je pekné. Teraz sa mi to páči. Teraz to vyzerá celkom pekne. No a
Tuto si urobíme ešte takto. Dobre, a tu takto. A tu potom do stredu dáme pekne ver. Tak hej, toto bude fakt pekné, ľudia. Ešte takto, tu si dorobíme tú strechu. Abo, počkať, jak to mám nechať. To je asi hlúpe tak, či? Abo tak asi, no. Dobro ľudia, takže ja to už mám takto, tu som si ju ešte vylepšil trošku tú strechu. A teraz môžete vidieť, že veľmi pekne vyzerá tá strecha. Idem vám to aj ukázať znútra už. Takto tu som si dal ku boku, tu som si dal dvere ešte, taktiež si tu dáme takéto červené schody. Tak, dáme si tu treba z tieto. Tie tu aj hodia sa. No a máme takýto priestor a na druhej strane máme tak isto. Takže tu si dáme kuchynku. A na druhú stranu by som si dal asi posiel, takže... O, tak sa mi to asi aj páči, takže dáme si tu ako prvé ešte aj sklo. Tak isto. Dobre, teraz to máme veľmi pekne, si myslím. Takže tak, ja si myslím, že to je celkom veľký priestor, lebo není to malý domček, si myslím. Ani veľký, proste je to taký stred. Ale nemám tu až tak veľa miesta na to, že by som si tu taký veľký postavil dom. Dáme takto. Toto tak. Dobre. Tu si dáme takto. Ešte asi na také svetlo lampu bude aj treba, čo tam je tak samozrejme vodu. Vyskúšam si pozrieť aj aké ešte svetlo, lebo fakt to nesvietí moc. Keď vyskúšame dať takto. Tak a na druhej strane vyskúšame dať takisto. Dobre, to je teraz to pekne. A vlastne počkaj, to ešte tak môžem dať. Hej, lebo ja mám tam tú takú vysokú tú strechu. Tak. Tuto to opravíme hneď. Ja si teraz ľudia akože myslím, že to vyzerá fakt pekne. Celý ten domček. A tu si dám ešte blok, bo som ho milom rozbil, prepáčte. Tak a teraz to vyzerá si myslím fakt pekne. Dobre, takže ja som si teraz postavil aj chodník ľudia. Tuto tu si potom postavíme taký plotík, alebo že by nám neutekali furt tie kravy. Lebo tie kravy, alebo neviem ľudia, ak sa to volá, fakt opravte ma. Bo ja ich tu teraz asi žiadne nemám, ako ste si mohli všimnúť. A takisto som to aj dozadu trošku ešte predĺžil. Ja si myslím, že táto oblasť je aj najkrajšia, by som povedal, z celého tohto strova. Mne sa strašne páči tento bajón. Ale takto tu si tu ideme teraz dať posteľ. Dáme si tu červenú, však prečo nie? Tak, to bude teraz pekne vyzerať takto. Takto. Takže ešte okrem tejto tu ľudia časti nám vyjdú ešte dve. Hej, dve, keď sa nemýlim, tak. Dobre, tu si to urobíme takto. A sem si dáme takto tu veľký čarodejský stôl, z ktorý si môžeme to oblečenie tak lepšiť. Armora, alebo ako sa to volá. Dobre, takže všetko si teraz tam ideme nahádzať. Dobre. A teraz si tu ideme dať tie kravy, keď už máme zatvorený ten plot. A vlastne ešte nemáme. Čakaj, tak to hneď napravíme. Bo nič furt utekajú. Dobre, to potom teraz. Abo idem teraz. Nám tu treba, viete, aj takto urobiť. Teraz nám nebudú aspoň kravy utekať. Aspoň keď sa nebudú. Takže to takto tu nejako vyzerá. Tí kravy. No ľudia, ešte aj v poslednej časti si chcem postaviť farmu. Potom plášť a most. Aj tam jedna mi utekla. Takže... Bude to veľmi veľa toho, ale ľudia, mimochodom, sme na konci videjka, ak sa ti videjko páčilo, dávaj lajky, odber, ak nie, tak si ho aspoň pozri, ja si myslím, že táto časť bola dneska veľmi pekná, mne sa to páčilo, keď aj tebe, daj like, čau.